Keď niekto uvažuje o tom, či má problém s ADHD, my by sme mali uvažovať predovšetkým zase o tom, čo je on za človeka z pohľadu lekára. Z pohľadu toho, koho to prípadne trápi, či si kladie otázky, ja by som povedal na prvom mieste, že ten, kto si kladie tú otázku a dokonca vie, že niečo ako ADHD existuje, musel mať veľmi silnú motiváciu k tomu, aby si to vyhľadával. Buď sa to týka jeho samého, alebo sa to týka jeho okolia. Prečo si myslím, že musel mať silnú motiváciu? Už len preto, že ADHD je pre väčšinu ľudí nejaká abstraktná skratka. V angličtine je to vlastne porucha, ktorá sa volá Attention Deficit Hyperactivity Disorder. U nás to nie je až tak obvyklé, že by to ľudia vedeli. Skôr to vedia odborníci, lekári, špeciálni pedagógovia, možno učitelia. Čiže predstavujem si človeka, ktorý sa na toto pozerá. Že si napríklad pozrel niečo najskôr na internete, prípadne v nejakých knihách a že ho to nejakým spôsobom oslovilo. Treba ale tiež povedať, že ADHD osloví veľmi veľa ľudí, pretože niektoré príznaky, ktoré sa týkajú tej poruchy, môže mať človek, ktorý tú poruchu nemá. Niekto je rýchlejší, niekto je menej pozorný, niekto je impulzívny, ale to patrí k životu. To neznamená, že to je choroba. A inak, ak si niekto o tom pozeral, niektoré fakty, skutočnosti, pravdepodobne natrafil aj na to, že celý koncept, to, ako sa poníma tá choroba, je na niektorých miestach tvrdo kritizovaný. Kritizujú sa lekári, že liečia deti, ktoré sú vlastne len živé deti, možno trošku neposlušné, že vlastne idú po ruke systému, ktoré takéto deti nezvláda. A v konečnom dôsledku to môže byť čiastočná pravda. Myslím si ale, že práve táto kritika a tieto dôvody by nás mali viesť k tomu, aby sme vedeli to ADHD presne diagnostikovať, stanoviť nejaké diagnostické kritériá, alebo ich určiť, ktoré k diagnóze patria a neskôr, ak sa to dá, nejakým spôsobom pomôcť. Ak sa na nás pozerá dospelý človek, ktorý nemal diagnostikovanú ADHD v detstve, tak je veľmi pravdepodobné, že nemá kompletný obraz toho, ako to vidíme u detí, dajme tomu 10-ročných, ale ten obraz sa zmenil. Niečo ustúpilo a niečo zostalo. Môžeme predpokladať, respektíve podľa toho, čo vieme, je to takmer isté, že to, čo mu zostalo najvýraznejšie, je porucha pozornosti. Ten dospelý človek už získa kontrolu nad svojím správaním tak, aby nevyskakoval zo stoličky, keď je to nevhodné, aby nevyklikoval v triede, ako je to v diagnostických kritériách, ovláda sa. Ale to ovládanie mu môže spôsobovať ohromné utrpenie. Pretože tá porucha tam môže stále pretrvávať a on vlastne musí kontrolovať svoje správanie na každom kroku a vo väčšine situácií. Myslím si, že pre dospelého človeka s ADHD je najhorším a možno najvýraznejším pocit nespokojnosti samého so sebou. Myslí si, že je dosť šikovný, ale pritom veci mu nejdu. Myslí si, že by to v zamestnaní, možno aj vo vzťahoch, mohlo vyzerať inač. Môže mať pocit, že ide na nervy svojim priateľom, že sa nedokáže zapojiť do nejakej skupiny, nedokáže sledovať konverzáciu. A toto je podľa môjho názoru skrytá, alebo ak chcete,
otvorená hrozba ADHD. Človek, ktorý má na to všetky predpoklady, si za sebou nesie od detstva poruchu, môžeme povedať, že iné fungovanie centrálneho nervového systému, mozgu, ktoré a tá porucha mu naplno neumožní využiť všetky predpoklady, ktoré má. Čiže ho v nejakej oblasti nie úplne znefunkčňuje, to býva zriedkavé, respektíve na to by sa už museli navrstviť iné okolnosti alebo iné prejavy, ale neumožní mu uplatniť všetky svoje dispozície tak, ako by mohol.